Tělo na maximum. Maximální bodybuilding. S Evropou 2. Tvým osobním trenérem. Sleduješ Tělo na maximum na webe? Partnerom dnešného programu je Czech Virus, česká firma, ktorá vyrába a predáva potravinové doplnky pre fitness nadšencov a samozrejme nielen pre nich. Niektoré z nich si možno dneska vyskúšame, tak sa nechajte prekvapiť. Dnes to budú cviky na otváranie bokov a panvy, tak poďme na to! Prvým cvikom je cvik s názvom Bojovník. S výdychom položíme lakte na zem, koleno otláčame od seba a cvik držíme 1 minútu. Postupne čas pridávame. Druhým cvikom je cvik s názvom Power. S nádychom vystreme nohu a s výdychom privedieme koleno medzi ruky. Cvik sa snažíme držať 2 minúty. Postupne dýchame, nádychom sa vystreme, s výdychom privedieme hrudník ku kolenu. V treťom cviku pokrč koleno a priveď ho s výdychom k lakťu. S nádychom sa vráť do východiskovej polohy a opakuj 5 krát. Všetky 3 cviky opakuj aj na druhú stranu. Posledným cvikom je stoj rozkročmo. Prstami uchop palce na nohách a tlač hlavu smerom dole. Ak si pokročili, môžeš spojiť ruky a otlačať ich od seba. Cvičíš od rána do večera, aj tak sa ti na stehnách a zadočku objavuje celulitída? Neboj, nie si v tom sama, vlastne je nás takých dosť. Dnes ti prezradím, čo robiť, aby celulitída zmizla a už sa viac nevrátila. Vyskúšaj dry brush, inak povedané suchú masáž. Masírujeme z dola nahor, smerom k srdcu. Masáž stimuluje lymfatický systém a odbora odpadové látky a toxíny. V sprche sa na postihnutých miestach masíruj zmesou hnedého cukru, mletej kávy a kokosového oleja. Masíruj 2 až 5 minút, opakuj 2 až 3 krát do týždňa. Na zvýšenie účinku ti odporúčam produkt Caffeine Max s bioperínom od českého výrobcu Czech Virus. K dispozícii od výrobcu sú aj ďalšie 2 alternatívy, ktoré nájdeš v texte pod videom. Tak a máme po cvičení. Pusti si najlepšie české rádio a pre dnešok vyčiluj. A vidíme sa na budúce. Tělo na maximum vám přinesl Czech Virus, výrobce potravinových doplňků pro sportovce. Czech Virus. Nech se infikovat úspěchem.